Sepr poživič, Kuli, čemu máš taká dobrá nálada? Ja mám dneska meniny a keď mám meniny, tak si spievam. Padam, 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 padam. Padáš. Padáš, až vypadáš. Kuli, dneska asi ne dobro meniny. Dneska zlomeniny. Zlomeniny. Ne všetko musia byť zlomeniny končatín. Berme takoj názov kapitoly poranenia svalov, klbov a kosti. Ale ty nevidíš donútra. Zlomené, nezlomené, narazené, prasknuté. Ty nemáš oči rentgen. To majú v nemocnici. Ideš tam, pri stroje mašinke, pozrú. Zlomené, nezlomené. Pre teba najdôležitejšia laická prvá pomoc. 3 body. Mechanizmus úrazu. Pád, naraz, úder, kopnutie, dopravná nehoda, násilie. Kako to vzniklo? Bolesť, ktorá vznikla na základe toho mechanického podnetu. I tretia vec, strata funkcie končatiny, strata hybnosti. A to veľmi dôležité. Prvá pomoc, najdôležitejšie je znehybnenie. Ne celý, len končatina. Hľadáme úľavová poloha. Kde on cíti najlepšie? Toto je najlepšia poloha pre teba, Kuli? Dobre, držíme táto poloha. Veľmi, veľmi dôležité. Každá dlhá kosť v tele je sprevádzaná tepna, žila i nervy. I tam, keď úlomky ostré hrany hýbeš, môžeš poškodiť. Preto musíme znehybniť. Znehybnenie, keď nemáš žiadne pomocky. Hľadáme úľavovú polohu i držíme. Chytím ti? To musím zvládnout sám. Mein Gott, ale keď nezvládneš, daj ruku do mojej ruky. I pekne držíme. Takto tebe dobre? Dobre. Ideme nemocnica. Veľkým pomocníkom nám môžu byť šaty. Šaty. Napríklad pekný Kuliho svedrik chytíme. Drž si. I vložíme seme. Hop. Každá autolekárnička má v sebe zicharhajska. Pozrieš bližšie, zatvárací špendlík, keď máš šťastie aj otvárací. I môžeme takto prišpendliť a máme pekne znehybnené. Ideálne, keď je znehybnené v horizontálnej aj vertikálnej osi. Preto musíme toho človeka troška napríklad ošáliť. Poprosím šál. Ak sa dá, napríklad môžeme ho takto pekne ešte v tejto rovine znehybniť, tú končatinu. Takto, napríklad šalom. Šalom, Petr Múk. Poznám. Kuli, ani múk. Ale keď už ty máš zatvárací špendlík z autolekárničky, prečo nepoužiť trojcipe šatky? Trojcipa šatka. Nič to komplikované. Tento cip ide semo na krk. Tento cip pod ruku. A tento konec pekne sem. I zviažeme za krkom. Hop. Pekne, porádne, Kuli, na plný úväzok. Áno. I tento cip. Hop. Zatvárací špendlík. Dobro? Dobro. Dôležitá vec. Prsty nevisia. Prsty pekne tiež. Opreté. Ešte jedna vec. Máme 2 trojcipe šatky. I môžeme ju využiť na znehybnenie ďalšej osy. Pekne takto, jak predtým šalom, alebo tak. Teraz máme šatku i pekne môžeme takto zaviazať za chrbtom. I máme pofixované horizontály i vertikuli. Vertikuli tomu, že takto dobro i ideme do nemocnice. Ale niekedy môže stať, že človek není v tej peknej, ideálnej úľavovej polohe. Že následkom úrazu on je v pozícii, kde každý jeden mikropohyb strašná bolesť. I musíme to akceptovať. Poď. On nevie nejak ináč postaviť. Nič to nemeníme, nenapravame. Urobíme podporu, pekne, podržíme úľavová poloha i transportujeme do nemocnice. Poď. Som na tebe závislý. To poznám. Skús laviny. Ľuďom tému laviny. Vidíš, Kuli, trojcipa šatka má mnoho využití. Môžeš ísť na karneval za bábku alebo za kouboj, lupič. Dôležité, že ty máš trojcipa šatka i ty znáš poskytnúť trojcipa šatka prvá pomoc. Ty neznáš, kedy sa ocitneš situácia, že musíš použiť prvá pomoc. Niekde v prírode, turistika, v horách alebo... dolinách. Kuli,